Ako architekt rada používam rastliny, ktoré majú viac funkcií. To znamená, že túto vieme využiť aj ako peknú, vie nám tvoriť aj funkciu peknej okrasnej zelene, keďže sa nám vie naraz do pekných rozmerov. Ale taktiež ju vieme využiť ako bylinku, u nás známy bobkový list. Mám tu na ukážku dva exempláre, keďže bobkový list u nás nie je pôvodná drevina a máme problém s namrzaním. Avšak ukazuje sa, že pri súčasných zimách, kedy máme maximálne minus 5, minus 6 stupňov, táto rastlina nám vie prezimovať. Ideálne je samozrejme ju zabaliť do jutoviny, keďže najviac nám trpia tieto listy, keďže ide o stálo zelenú rastlinu. Na ukážku tu mám jednu rastlinku, ktorú sme nechali prezimovať. Tento exemplár bobkového listu nám prezimoval túto zimu. Maximálne bol minus 8 stupňov. Viac dní, čiže vidíme, že nejakému mrazovému poškodeniu tu prišlo. Preto určite zabaliť, dobre oddrenážovať, to znamená, aby nestal v zime v mokrej zemine a nemal by to byť problém u nás v nižších polohách tento bobkový list používať.